No, Kde Jaru? doma jem. Čo robíš? Kormňu. Kormíš? Hej. Ale sebe či ty ľata? To ne mene. Jarivky, nie? Včera byl nakormený jak Rúsčoloviče. O, pána Boha, ani nenochápu, jak im došel domy do píči. Veci nepiju, ani Bohoviču jesť. Joj, toto si zapamätám, že veci nepiju, no to je zvedavé. Boha, veci nepiju, Boha, zranujem, normálne na staňom hmerau, to je do píči. Aj vráca vec? To? Že či je zvrácal? S čím vracal? Hej. Nie. A to šporna Čoloviče. To opisuj, no však ne znam, Marek mňa zvijú, Boha, ši na zastavku im tam zchábajú rukavici, bo jak nie znam, už im blúdil, alebo to, no Maria zná Bohova do píči. No a ja tam s tobou bol duráku. Aj teper je mu v svojej forme, tá teper už dobrý je. Už je v svojej forme, hej. Hej. Sluchaj, poď na piv deca, mám tu litrovku, od včera ostala. Čekaj, slúchaj, po roboti, až tak prídu tak o 4 hodine. Ta ty príde zváriv cigánek, že už nepieš vecej. Slúchaj, čuješ po roboti, čuješ prídu až potím. Ta po roboti Marek! zbytočný. Marek! No. Po roboti prídu až tak, bo teper tu je 6 nás za to, teper nemôžete nikde. Jo, šéf. Ja, Sluchaj, ale po roboti už nebude to tá vťažka. Začne mi zocham dal 2 deca a dovidenia. Hej? A vojexuješ, sluchaj, vojexuješ 2 dece, ak prídeš? Hej. Vexuješ? Hej. Dobrý. 2 deca Marek, ty hej? Hej, ale... Marek, hej? Ale čuješ? Marek! No, Haló! Marek! no čo je? Slúchaj, za 2 deca poďme mi tam zochap. Ale slúchaj, peniazy voz so sobou. Hej, iba z piči. Ty znal, že ja nemám do Boha 19. Slúchaj, na jej tam, čo čakujú, tam nalie hotovo. Dobrý, Dašo, vodu máme. Ahoj, čau. Ahoj.